Nezastupiteľnou úlohou múzeí je evidovanie zbierok, ich odborná ochrana, správna konzervácia a podľa potreby aj ich reštaurovanie. Teória je teda jasná, ale ako to vyzerá v praxi? A môže byť vôbec dopriaté všetkým predmetom, aby im odborní pracovníci múzea prinavrátili ich pôvodnú krásu? Viac nám prezradili v Slovenskom národnom múzeu Múzeu Červený kameň na výstave Návrat k stratenej kráse. Snaha bola predstaviť návštevníkom aj tie zbierkové predmety, ktoré by sa nikdy na žiadnu výstavu nedostali, pretože sú v zlom stave, pretože ešte ten ich návrat k stratenej kráse sa nezrealizoval. Čiže sme sa snažili predstaviť návštevníkom zbierkové predmety, ktoré absolvovali návrat k stratenej kráse, čiže prešli rukami reštaurátora alebo konzervátora a zároveň tie, ktoré na to ešte stále v depozitároch čakajú. Čiže tým sa dostaneme aj k tomu, čo sú to depozitáre, prečo tam to čakajú, ako je možné, že sa vôbec zbierkové predmety zničené dostali do depozitárov. Snažili vlastne vyinštalovať miestnosť jedálne tak, ako by vyzerala, keby sa múzeum o svoje zbierkové predmety nestaralo. Takže ak zaostrite zrak na náš stôl, tak pravá polovica je vyinštalovaná zbierkovými predmetmi, ktoré sú zničené, rozbité, neskonzervované, na ktoré pôsobila či už depozitári alebo predtým, ako sa dostali do depozitára, veľká vlhkosť alebo teplota. A druhá polovica teda ukazuje, ako krásne dokážeme ukázať návštevníkom napríklad stolovanie, ak zbierkové predmety máme v dobrom stave a sú zreštaurované. Takže obraz, ktorý máme v tej časti našej jedálne, ktorá vyzerá hrozivo a ktoré zámerom bolo vyzerať hrozivo, aby sme ukázali, ako by mohli expozície vyzerať, ak by sme sa o zbierkové predmety nestarali, je evidentne zničený, evidentne zámerne ho proste niekto rozrezal a nejaké časti si prípadne aj zobral. Sú to všetko predmety, alebo teda obrazy, ktoré sa do múzea dostali už v takomto stave po druhej svetovej vojne z hradov, zámkov, kaštieľov, ktoré boli vyrabované po konci druhej svetovej vojny alebo počas prechodu frontu druhej svetovej vojny. A dodnes čakajú v našich depozitároch na návrat k svojej stratenej kráse. Tento obraz tohoto neznámeho hodnostára, ten už tento návrat absolvoval. Nespoznali by ste ho podľa tej fotografii, takže snažíme sa postupne vlastne dostávať ich do stavu tak, ako boli pred rokom 1945. Táto bulého technikou zdobená skrinka, na ktorej je proste vidieť, ako sa nevyhovujúca teplota a vlhkosť podpíše pod stav vlastne interzie, kedy tie jednotlivé časti, ktoré sú prilepené na vrchnú stolovú dosku, jednoducho sa uvoľňujú, odlepujú a nastáva úplná degradácia, takže ten predmet je viac menej v expozícii, na výstave, kdekoľvek nepoužiteľné. A keď si to porovnáte s týmto stolíkom, ktorý je robený tou istou technikou a mal to šťastie, že ten návrat stratenej krásy absolvoval, tak ten rozdiel je markantný. Na hrade Červený kameň nájdeme veľa exponátov, ktoré potrebujú ruku reštaurátora, ale aj tých, čo sa už môžu píšiť novým vzhľadom. Aby nedochádzalo k ďalším poškodeniam, je nevyhnutné, aby boli predmety uložené v depozitároch s vhodnými podmienkami. Do takýchto priestorov je vstup verejnosti prísne zakázaný. Na výstave však jednu miestnosť navrhli ako depozitár, do ktorého môžeme nahliadnúť. Dnes sme chceli ukázať, ako vlastne vyzerá taký ten reálny domov zbierkových predmetov, ak nie sú použité v expozícii alebo na výstave, ako ich máme uložené. V podstate sme chceli porozprávať aj o tom, že tie podmienky toho uloženia v tých depozitároch sú strašne dôležité pre tie zbierkové predmety. Kedysi by ste obrazy našli v miestnosti a hradu vlastne po tých 50. rokoch, kedy sme boli zvážané, proste uložené, opreté tam, kde sa našlo miesto. A dnes máme proste vybavený kvalitným mobiliárom depozitár obrazov, kde teda obrazy sú zavesené tak, aby sa ďalej nepoškodzovali. Podobne sa nám to podarilo s depozitárom textilu. Na prvých dvoch fotografiách vlastne vidíte, ako vyzeral ešte minulého roku. Uloženie nesplňalo podmienky, aké si kladieme, aby sme proste tie predmety uchovávali dlhodobo a nedegradovali. Takže sme vlastne teraz v tejto zimy, koncom roku 2009 a začiatkom roku 2010, investovali 20 168 eur do nákupu nového mobiliáru, ktorý bol robený na mieru zbierkových predmetov v našej zbierke, plus sa rátalo s nejakou kapacitou, ak by sme teda zbierku rozširovali. Robila to jedna česká firma, ktorá sa vlastne profesionálne zaoberá takýmito uloženými priestormi v depozitároch, takže na to sme tak pyšní, akým spôsobom sme dokázali proste urobiť podmienky v tom depozitárii tak kvalitné, že tá prirodzená degradácia sa určitým spôsobom zastaví. Čo je dôležité, lebo tie predmety tam trávia 10 ročia. Mnohé nikdy ten depozitár neopustili, takže sú tam 65 rokov, takže naozaj veľmi na nich vplýva to, v akých podmienkach sú uložené.
Na výstave nájdeme aj zbraň, ktorú pred pár rokmi z hradu ukradli. Zlodeji ju vo svojom úkryte nechali úplne schátrať. Tí zlodeji, ktorí ukradli ju, mali uloženú v nevhodných podmienkach a pôsobila na nich veľká vlhkosť a teplota. Takže za krátky čas sa takto degradovala podľa odhadu nášho konzervátora, aby sme ju chceli dostať do pôvodného stavu, ktorý je tuto dole na fotografii, aký mala pred krádežou v auguste 2004, stálo by nás to odhadom 2,5 tisíca eur. V našich depozitároch uchovávame aj mnohé takéto predmety, ktoré nie sú zbierkovými predmetmi, ale sú súčasťou nejakého historického nábytku, ktorý v tomto momente nie sme schopní presne identifikovať, ale všetko máme uložené a uchovávame pre budúce použitie, pretože sa môže stať, že teda ak sa už niektoré predmety dostanú do rúk reštaurátorom, že ty zistia, že presne tento stĺb je z niečoho, alebo tam tá postavička, alebo vlastne táto rezba, a vtedy vlastne ten konzervátor, alebo to je lepšie povedané reštaurátor, veľmi ocení, ak tá vec existuje a nemusí ju vyrábať, nemusí ju dodatočne proste nejakým spôsobom riešiť a zlátiť. Tu máme vystavené časti zbierkových predmetov, alebo lepšie povedané časti, ktoré nepatria k našim zbierkovým predmetom, ale sú teda z historického nábytku, alebo teda do porcelánovej zbierky by sme ich mohli zaradiť. Následne sme ich tu vyinštalovali takto voľne, bez nejakej vitríny, aby sme návštevníkom umožnili to, po čom vždy túžia, a to je to chytať sa. A zároveň, aby sme to, tie dotyky a to chytanie nejakým spôsobom zrealizovali hneď na začiatku a upozornili ich, že napriek tomu, že majú pocit, že tým dotykom predmetu nikdy nejakým spôsobom neublížia, tak častokrát je opak pravda, hlavne pri dreve alebo pri textílii. A teda vysvetlili im, že aj v ich pote sa nachádzajú agresívne látky, ktoré nejakým spôsobom vlastne škodia tomu šelaku alebo povrchu historického nábytku. A hoci nie oni sami, ale desiatky, stovky a tisíce rúk v dosť teda nejakom intervale časovom dokážu predmetu naozaj ublížiť. Umiestnili ako prvú na našej výstave, sme chceli demonstrovať stav niektorých zbierkových predmetov, ktoré sa vlastne v našich depozitároch nachádzajú, ale aj ten dôvod, prečo ich vlastne stále opatrujeme, aj keď sú takéto a viac menej sú na akúkoľvek výstavu alebo expozíciu nepoužiteľné. Táto pohľadka nám v takomto stave prišla v roku 1953, máme ju aj odfotografovanú, takže to vieme úplne presne. Prišla z jedného z vyrabovaných zámkov kaštieľov jeho západného Slovenska. Napriek tomu, ako vyzerá, je jedinečným dokladom remeselnej výroby tej doby. Ten, kto sa v tom vyzná, si presne z toho vie odpozorovať, ako bola vyrobená, aké materiály sa používali. Toto svetlo, čo nám tu z toho trčí, je morská tráva, toto tmavšie je konský vlas, ktorý sa tedy používal na čalnenie nábytku. Takže napriek tomu, že je na výstave alebo na expozície nevystaviteľná, tak je jedinečným dokladom, ktorý si tu uchovávame. A dúfame, že raz ten návrat stratené kráse absolvuje.